Čaute, čaute, pozdravujem z Kamotes, toto je zrejme asi moje posledné video z tohto súostrovia. Je 8 hodín 16 minút. A mne tu zostáva posledných 5-6 hodín. A chcem vám teda ešte ukázať, aké izby tu ponúka tento mini rezortík. Nachádzajú sa tu 4 izby. A dve izby, konkrétne tieto dve, sú vybavené len ventilátorom. Nemajú ani vecko, to znamená, že tie vecka a sprchy sú spoločné pre tie dve izby, konkrétne tieto dve dvere. No a potom sú tu tieto dve izby a tam sa nachádzajú klimatizácie a každá z izieb má svoje vlastné vece a sprchu. Tak moja izba je momentálne v štádiu takomto, je tu bordel, to si treba nejak trošku nevšímať. Klimatizácia ide väčšinou iba vtedy, keď som tu. No a vecko je asi také základnejšie, pre mňa úplne postačujúce, nič extra, hej, takže asi tak, hej. Večer tu domáci mali nejakú zábavičku, karaoke a domáci odtiaľto mi povedal, že sa na mňa pýtal nejaký ladyboy, že kde mám izbu, a ty kokos, tak to ne. Asi tak 2 dni dozadu sa tu kúpali také malé deti a ja som sa teda pýtal, že kto to je, či to je rodina majiteľa, majiteľky. Povedali mi, že nie, že tie deti sú také chudobnejšie a na vstup do tohto bazéna sa im skladali druhí ľudia. Ja som sa rozhodol, že zaplatím týmto deťom vstup do tohto bazéna na dnešný deň. Hello! Hello, hello. Hello, hello, good morning. A asi nejak takto vyzerali moje posledné hodiny na ostrovoch Kamotes. Za okienkom bola asi prvá nepríjemná Filipínka, čo som stretol na ostrove. See you, thank you. Presúvam sa do Cebu. Cesta trajektom trvá 3 hodiny. Pomaly, ale iste nám bude začínať cesta do ďalšej krajiny. There is a waiting area. Thank you.
Cebu Super Shuttle Ferry 28, to bude asi zrejme moja ferry, môj fero, moja ferina. Can I just a Coke? Just one, yeah, thank you. 17. Here we go. You have smaller reason. I will check, but probably no. 20. Thank you. Dve hodiny, jedna minuta. Si práve vyrážame. Šofér nám práve dorazil, sa vezieme na ubytovanie, vyklimované autíčko. Teším sa na sprchu. Niekto má nejaké grády, no a ešte cukor. Dosť zaujímavé je to, že každá izba v tomto hoteli má iné heslo na Wi-Fi. Nedá sa povedať, že by to malo tú správnu krému, ale lepšie ako nič. Je niečo pred 12:00, o 12:00 mám check-out, tak sa tu už trošku balím. A tento skvelý hotel ponúka aj bezplatnú prepravu na letisko. Izba číslo 402. Hello, hello. Hello. Ideme si dať check out. Vyzerá ako Peter Nať, ale asi to nie je on. Sir Thomas? Okuliare mi učúbali, si musím kúpiť nové. Ale moja chyba, lebo som ich nechal na trajekte, úplne že na batohu. Dosť nápadne uložené. Toto je výhoda, že tento hotel má túto bezplatnú kývadlovú dopravu a idem sám pravdepodobne. How long it's gonna take to the airport? Just 15 minutes. 15? Yeah. Yeah, it's closed. Thank you.
pohode. Som takúto mašinku a vytlačil som si lístok a chcel to odo mňa naskenovať ešte pás, nakoľko je to medzinárodný let, ale vyzerá, že všetko v pohode. Opäť som dostal sedadlo pri okne, luxus.